Vo videu predstavíme rámky DDR5 Patriot Viper Xtreme 5. Ako už vyplýva z dizajnu aj z parametrov, sú to rámky určené hlavne pre hráčov, samozrejme aj do počítačov pre editorov, videí, konštruktérov a podobne. Efekty ARGB podsvietenia sú kompatibilné so systémami základných dosiek. Asus aura 5 GB ASRock AMSI takže sa dajú zladiť s ostatnými podsvietenými komponentmi. Táto pamäť má taktovaciu frekvenciu 7800 MHz. Sú to vlastne dva moduly po 16 GB, čiže dokopy 32 GB pre zapojenie Dual Channel. Tu sú parametre týchto pamätí. V ponuke sú pamäti 7600, 7800 a 8000 MHz. Líšia sa samozrejme cenou. Nie je problém ich zabudovať do akékoľvek základnej dosky bez ohľadu na to, či používate vodné alebo vzduchové chladenie procesora. Treba zdôrazniť, že nie v každej základnej doske sa dajú naplno využiť možnosti týchto pamätí. Je to aj náš prípad, keď sme pred dvoma rokmi stavali počítač na editovanie videa, tak táto základná doska má maximálnu frekvenciu pamäti DDR5 6000 MHz. Aby sme naplno využili taktovaciu frekvenciu, tak by sme potrebovali drahšiu základnú dosku určenú pre herné počítače, napríklad takúto, ktorá podporuje 7800 MHz, ale vyskúšame a porovnáme aj v doske, ktorú máme k dispozícii. Dva moduly osadíme podľa návodu do Dual Channel. Pamäti máme osadené a už pri prvom zapnutí je vidno, že podsvietenie sa synchronizuje s ostatnými komponentmi, v mojom prípade so zadným ventilátorom a s dvoma ventilátormi na radiátory vodného chladenia v hornej časti. Ja mám nastavené podsvietenie tak, aby mi farbou indikovalo záťaž procesora, takže vidíte napríklad, že pri tejto hre Age of Empires 3 tak tu dostáva zabrať skôr grafická karta, procesor je v kľude, avšak ak pustím napríklad Cinebench Benchmark, tak vidíte, že to ide takmer okamžite do červených čísel, pretože tento benchmark dá procesoru skutočne zabrať. Keď už som pri benchmarkoch, tak v organických benchmarkoch výmenou pamäti za rýchlejšiu toho veľa nezískate. Skôr v benchmarkoch ako je AIDA, ale hlavne v hrách získate niekoľko FPS k dobru a vyšší výkon v rôznych aplikáciách. Samozrejme všetko závisí od nastavenia. V našej základnej doske implicitné nastavenie je 4500 MHz. Samozrejme s týmto nastavením môžem laborovať. Na 7800 MHz sa nedostanem, pretože doska podporuje maximálne 6000. Idem sa pozrieť do možnosti nastavenia, takže tu sú rôzne možnosti. Avšak ak nastavím vyššiu taktovaciu frekvenciu ako 6000, čo mi tento BIOS umožňuje, tak sa mi to nerozbehne a vráti ma zpátky do nastavenia. Tu sú tabulky pre jednotlivé profily XMP, čo sa týka časovania a napájacieho napätia, aby to bolo prehľadnejšie, tak som to zhrnul takto do tabulky. Pri základnej taktovacej frekvencii je napätie 1,1 V, pri predaktovaní sa zvýši na 1,45 V a zmení sa aj časovanie. Výsledky testovania zhrniem takto sumárne, pretože pozerať na analýzy v Exceli alebo na ďalšie testy to by bolo možno už zaujímavejšie pozerať ako schnelák, ale skutočne aj v SQL servery, aj v Exceli sa, analý, OLAP analýzy zvýšili napriek tomu, že som mal pamäti taktované len na 6000 a nie na 7800 MHz, ako by mi to umožňovala základná doska, keby podporovala takúto frekvenciu. Takže skutočne to nie sú pamäti pre každého, ale pre tých, ktorí dokážu využiť ich dátový transfer a rýchlosť transferu, čiže potrebujete základnú dosku, ktorá podporuje 7800 alebo viac MHz pri pretaktovaní. Nezanedbateľnou pridanou hodnotou je aj RGB podsvietenie, ktoré predsa len trocha oživí herný počítač a v mojom prípade plní aj účel, čiže indikuje výkon alebo zaťaženie procesora.